To bude po, neviem, 2 mesiacoch. Sa späť vracame k vyšetrovaní hasičskej zbrojnici. Let's go! Je tu so mnou aj kamarát. Odoberajte môj kanál, co tam odbal, C7. Dávam ho do popisku. OK. Nie je toho tu moc. Ideme sem. A pôjdem skôr hen tam. OK. To je tu nové toto. Komár. Nice. A vyhodíme jeho hnoj. Nie. On ide vyhodiť. OK. Nič. Poď sem sa pozrieť. A tam nič nové. Tu asi tiež. Tuto nie. To, čo si spravil? To bol môj detko. Bocian. Kocian. Kočka. Kamer. 103. OK, tak sme tu. Vy asi úplne hovno vidíte. Sem poviem, ak sa neskôr. Úplne hovno vidíte, ja viem, ale... Tu je Harry Potter. Herno. Tu sú nejaké stopy, tyvo. To ti úplne niečo leze. Dobre, jau. Pavel nejaký 3-metrový, 4 metrový. Ešte sa ideme pozrieť si. OK, tak nejdeme. Lebo tam je to creepy. OK, čus. OK, ľudia, to bude z toho krátkeho videa asi všetko. S vami lúčim a zatím čus.